Ako sa mi páči, no veľmi krásne, dobre, tu fajn. Už som tu tretíkrát. No, áno, už som tu, no. A s mojou žienkou, keď prídem, tak fajn sa tu zabavíme, veľmi dobre, no. Sa tu priatelia, ktorých poznáme, no. Takže je tu radosť, no. Ja mám rád hudbu, no. Ja som bol tiež muzikant, hrával som, takže hlavne tie ľudovky, tak si zakrpčíme, keď sme už aj takí starší troška, no ale dobre je tu, no fajn, no dobre. Ťuknite ešte vašu pani manželku. Manželka, povedz aj ty, jak sa... Váš syn to na vás našiel a jednoducho není inej cesty, musíte len povedať, ako sa vám tu dnes páči. Tu. Veľmi sa mi tu páči, že som medzi ľuďmi, lebo celé dni som teraz bola s rodinou a sama a stále som sa len modlila. Takže teraz je to trošičku taká zmena. Áno. Tancujete? Áno, tancujeme, ale troška ešte mám, že obavy, a keď pôjdeme domov, mi nebola Poľadovica, ale ináč všetko je v poriadku, radosť. Budete aj na Svätej Omši? Áno, to bolo v prvom rade. Čo hovoríte na to, že také zaujímavé spojenie Svätá Omša, hneď potom ples, celé také v hromade, taká slávnosť, taká celovečerná? Myslím si, že to patrí k životu, že tá veselosť, lebo Boh nás chce mať radostných, veselých.